pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť toto sitko, ktoré je bielej farby, má dĺžku 28 cm, takto má na priemer 15 cm. Toto sitko je vďaka svojim hustým, veľmi hustým očkám, respektíve cediacej časti, určené na cedenie mlieka. Tá cediaca časť je takáto veľká, aby sme tam vedeli vyliať väčšie množstvo mlieka, ktoré bude postupne pomaličky sa filtrovať, pretekať cez toto sitko a budeme mať predsedené mlieko. Samozrejmosťou sú tieto dva hačiky, ktorými zavesíme na okraj nádoby sitko a samozrejme dierka na ručke, ktorá nám umožňuje zavisenie v zvislej polohe.